Takže čaute, zdraví vás Dano a dneska si ideme ukázať možno 3 vykričníkové misie, pokiaľ to stihnem. Dneska som tu sám, ako neviem, či ste to všimli, ale to je aj tak jedno. Takže môžeme sa do toho pustiť plnou párou zad. To bolo troška blbé od veci, nevadí. Takže od minula už mám iné zbranie. Mám Spektru, to je laserová pištolka. Ukážem vám, jak strieľa za chvíľu, keď tu nájdem nejakého zmrda. Ale až potom. A potom ešte mám plameňomet, takže som tak troška palameniak. Čakajte. Joj, koksa, som si kýchol, neviem prečo, ale som si kýchol. A teraz som potiaľ sa plno, tak vyťahnem plameňomet. Tak toto približne strieľa. Čo 90-ky, a čo som až prostý? A takto strieľa Spektra. No prečo to není vidieť? Dobre, tak vám to ukážem len tak. Prečo tam mám zelený vedia? Fakt si ide. Nevadí, som až. A ešte mám Galatin, ale to neviete síce, ale mám ešte jednu zbraň Glaive, tu vám potom ukážem. Do pardele, musím sa vysmrkať, počkajte, som troška prechladnutý. Ale ne. A už spravíme túto jednu misiu. Neviem, jak sa mi bude chceť. Lebo to v podstate není problém, mne sa to až tak dlho neuploaduje. To prvé... Kurník, čakajte, musím sa zastaviť, pozri hore, pozri dole. Nie. Aha, niekto nám tu skapal. Dneska si ukážem ako... Hej, ty kokso, toto bolo teda niečo. Však stoj ty čuro, jeden blbý a... Jaký derp? Ja ti dám derpa, ty. Fuj, ale zase som padol do výkalov. Prečo mám tak málo života? Nevadí, mám veľa života. A veľa vestí. Teda, sú sú postavy, ktoré viac. Keby chcete aj nejaký tutoriál, tak mi môžete napísať. Teda, nemoc veľa tutoriálov urobím, ale napríklad, že kde sa dajú nejaké postavy získať a že na ktorom bossovi sa dajú získať. To není problém, alebo že kde sa dajú získať takéto super zbranie, napríklad plameňomet alebo to Spektra. Galatin sa dá získať v úplne normálnom šope, ale Spektra, tak ja vám to prezradím teraz. Spektra sa dá získať v Clan Dojo. Ja vám to ešte podstatnejšie vysvetlím. Do pardele, teraz zomieram. Nezomriem. Alebo zomriem. Tak toto je na prd. Robím si srandu. Skapty. Silné. A ja som pekný keptačo. Ty si to rozkatučko. Fuj, skoro som padol do tých sračiek. Videli ste to salto nad kakačky. Tak to som sa pekne odrbkal. No už oživ. Ty čo furt píšeš THX? Čo si retardovaná? Ešte vám dám kamarátov do popisku videa, možno. Hádam, nebudem vám dávať konkurenciu, čo si kto o mne myslí. Až ma bolia oči, nevadí. Za niekedy nejaké lagy sa ospravedlňujem, neviem čím to je. Že ja som debil a idem do steny. Joj. Prečo hovorím ja som debil? Teda som debil. Nie, ja som dement, ale... Joj. Zase si skapal alebo... To máš jedno dosi, čo si... Bombác. Zomrela. Ja za to nemôžem. Alebo... Jaké... Tá chymbiz ma sere. Sorry. Niekto tu napísal svoje... Použijem svoju super schopnosť. No. Nikto tu není živý, ja potrebujem živého zmrda. Za chvíľu aj zomrem, takže budem sa teraz držať tak troška v pozadí. Nie v pozadí, ale v... Kurník šopa. Ale v pozadí.
Keby mám Dual Vastus, všetci by to skapali. Ale ja Dual Vastus už nemám. Je mi to ľúto. Lebo nie. To neviem, čo znamená. Nevadí. Yeah. Si píš. Oh yeah. Ja neviem, čo mám hovoriť. Ja už som si spomenul, čo som chcel hovoriť. Takže určite budem nahrávať viacej hry, lenže ešte ich nemám ale mu budem mať možno. Možno. Ja neviem, čo budem natáčať. Všetko, čo sa bude dať. Všetko, čo budem mať a všetko, čo sa bude dať. A ešte budem natáčať určite nejaké multiplayery. Neviem, jak sa tomu hovorí. A možno aj s kamarátmi, alebo vidíte, dneska to je bez nich, ale je to vykričníková misia. A už iba 18. To je na prd. Ježiš, ja som padol, ježiš, ja som debil. Prečo som ježiš? To nechcem spochybniť žiadnu veriacu tú somarinu, ale nebojte sa, môžete ma nazývať Ježiš, ja sa tak cítim už teraz. Toto bolo dosť blbé, čo? Radšej budem ticho, minútu ticha. OK, je to za nami. Ale by ste to nevydržali bezo mňa. Tú minútu a nie, to už neviem vydržať. Teraz sa poriadne nadýchnem, lebo nedýcham, keď rozprávam, to je na prd. Uja. Keď spaniem, tak ma picne. Hore, pozrieme hore, FPS, drop, pozrieme. Dobre, je to v poriadku. Kokos. Help me, Marin fucking Ruhino. Prečo som strelil, debil? Som dembent. No to je dobré. A teba jednému aj druhému radím. Dobre ti radím, ty druhý, ty zviera, čo si tu. Drž nos. Toto je úžasná hláška mojej triednej. Dobre ti radím, drž nos. A držali nos a vyhrali sme. Do cieľa a ešte ďalej. Teda ďalej nechcem ísť, ale chcem ísť do cieľa. To je dôležité, do cieľa. Šok GG, aj GG. Ale prečo to tam píše? Alebo to môže byť, že gulogulatý. Všetci tu utekajú tak rýchlo. Čupky. Nevadí. Najhoršie, keď mi zdrhnú a nedostanem prachy. To by som ich zabil, veď. Ja na túto vykričníkovú misiu prakticky nemusím ísť, lenže potrebujem peniaze. Nemám nič, za to si nevykraftím nič. To je na prd. Nevadí. Je tu cieľ? Není tu cieľ. Je tu cieľ! Jeee! Raz som skapal, nevadí. To je celkom slušné. Pozrieme sa potom na skóre, že kto bol najlepší. Hej, to tá Nixta už zomrela asi 10 krát. Už dobrá postava. A už viem, čo budem točiť. Možno natočím za chvíľu, keby tu bolo. Možno natočím aj Sampko. To keby ste nevideli, je to GTAčko, len multiplayer. To bolo trapné. Multiplayer. A ešte natočím Team Fortress. Ratatatata. Ne. Som debil. Toto nebude mať veľkú popularitu, nevadí. Nechápam, prečo sa mi to tak dlho načítava. Zaujímalo by ma, koľko natáčam už. Ja. Takže, tento čuro zabil 22, tento čuro 56. Ja som zabil jedného. A to prdele. Takže máme tu na výber. Toto musím vyhrať. Teraz vážne plačem. Ja potrebujem Orokin krystál. Tomu ver. Čau. Nie. Čau. Takže po dlho čiznom prestrihu som tu, lebo poprvé mi volala mama. Ten hajzel zasratý ma zabil. Teraz myslím stalkera. A bolo to celé v riti. Teraz sme na tej najhoršej misii, či nemisii, na tej planete, kde to je úplne, že na hovno. Ach, toto nenávidím. Kokos, ale ten stalker bol pekný, hajzel.
Ja taký, že zabijem si, že bliká obrazovka, to nič nebude. A zrazu ten debil zasraný, jaj, takú by som mu pripendil, ani som ho nezabil. Teda zabil by som ho, keby tam tých... Keby neboli všetci skapatí, aby som tam nebol posledný a ten hajzel by ma nezabil. Zoberiem si na nich spektru, však čo? A do prdele. Máme tu novú. To je dobré. Remember me. Klasická hláška. To je to posledné, čo tam bolo v Crysis 2 na začiatku a Crysis 3, ale nie, Crysis 3 na konci to bolo úplne. Takže je to v pohode. Hej, Klemo, poď mi pomôcť. Ty čuro jeden hnusný. Jo. Tuto mapu ale vážne nenávidím, lebo tuto ma vždy zabijú, úplne ma rozdrtia, zošutujú. Kokoza, ja sa na to môžem vyserať. To je úplne hrozné niečo. Keby si chcete so mnou zahrať Warframe, keby to poznáte samozrejme a pozeráte, tak vy môžete napísať, ja si možno s vami zahrám. Možno. Ale iba v pondelok a útorok alebo stredu, kedy to je. Neviem. Ach, to je jedno. Už akože zabíjame. Shoot me, motherfucker. Tak. Len do toho, borče. Ideš, borče, zabijme ich. Zabijme tie svine. A nich tu šutujú jak hovná. A ja ich nedám ani na 2 zásobníka. Kokos, toto je už prevyskilovaných týchto čurov. Toto by som vážne chcel vyhrať. Teraz keby zase ďalší stalker. Ja by som sa na to úplne že vysral. What the fuck? Niekto tu za chvíľu skape. No ja to nebudem. Dúfam. Vychni ho do uka. Obludniaka. Mromota. Ole. Nemá právo žiť. Aj karamba, toto čo bolo? Toto čo je? Ty čo si to odgabiaš? O, tento išiel celkom dobre dole. Cítim sa byť taký bezpečný so spektrou. Skap, ty čuro. Ja som chcel zabiť stalkera. A čo mám z toho? No čo mám z toho? No. A teraz kde som? Kde som, ty panák červený? Ty panák červený, čo ťa tu zabudli, tehličkári? Alebo čo si to? A ty čo tu chceš? Tam sú dvere, vypadni z mojho domu. Ty panák červený. What? A... Gamma style. Skap. Všetci, čo ste tu, skapte dno ráno. Nabola. Aj ty zakapeš. Čo, netriafam, alebo čo som? A kurderese. Ale ja spravím toto. O, jaký asasín. Kúknite na toho asasína. To teda dokážem. Potom môžem vám ukázať na schopnosti, ak mám, tak toto je moja evidentne najsilnejšia schopnosť. A ostatní akože čo? Ostatní sú tu čo? No veď za to. Počkaj, to bola ďalšia schopnosť. Tak nič. Vidíme, teraz ich pekne pozabíjame asasínmi. Tými čočotinami. Ich počučujeme. A... Vín. Smrdia mi pazuchy. O fuj. To som akože už všetkých zabil. Milášku. A toto je potom moja druhá schopnosť. To sú shurikeny. Keď poznáte túto hru, tak je to niečo podobné ako kunai. Ale sú to shurikeny. Berú asi o 30 krát viac. Potom ďalej, keď ich pôjde na mňa viac, tak vám ukážem ďalšiu schopnosť. Ale ty prasiak, to si nemusel. Práve keď nahrávam, sa nehambíš.
Debil. Dement, si obyčajný dement. Potom ďalšia moja schopnosť je toto. Teda, no, ja som debil, mal som len toľko spovednú. To je teda moje kombo, hento. Ale toto je moja schopnosť, aha. Dúfam, že... Čakaj, kde je tá somarina, ktorú máme ochraniť? A my už Nie, ešte nemáme... Aha, tuto to je, takže... Pozerajte. Nie, kde to je do pardele? Idem za týmto. Chcem na niečo ukázať. Takže, volá sa to Switch Teleport, to vám už mohlo dojsť. A robí to toto. Aha, je tam postava a ja sa na ňu portnem. Vidíte? A moje kombo je ešte také, že sa portnem odzadu a hodím shurikeny. To nevymyslel nikto, to som vymyslel ja. Teda určite to už niekto používa, ale tak... Ma neodsudzujte za to. Ja viem, toto bude dosť nudné, ale nevadí. Jo. Pozrite si to, takže... Ja sa vám ozvem, keď to tu bude v nejakej ďalšej rovinke. Takže... Takže... Chcel som sa vám už iba posledný krát odzvať, lebo ten dement sa odtade odhlásil a posral to celé. Takže... Čusky! Pusky na papusky.